16 hodín 19 minút, naladené máte Rádio One, no a poďme už teraz k môjmu dnešnému hosťovi. Slovíčko fresh v preklade znamená nový, čerstvý, svieži, šťavnatý dokonca a v týchto dňoch pokojne týmito prívlastkami môžeme označiť mladého populárneho repera z Nitry, Rugbyho. Ahoj, čau. Čau, a zdravím všetkých poslucháčov Rádio One. Rugby, počuj, keby som nepovedal tvoje meno, tak teba hneď poznajú podľa toho hrubého, silného hlasu. Ja, no tak je to taká identifikácia, ale tak má viacero ľudí takýto hlas, vieš, hrubý. Dobre si zmutoval počas puberty. Ja si pamätám na to, keď som mal 13 rokov a ešte som nezmutoval, tak ja som mal taký hlas, že ja keď som sa smial, tak ja som mal jak Mickey Mouse, alebo také niečo. Ja som mal úplne taký hlas, neviem to ani už urobiť proste. Nemáš to niekde nahraté? Mal som na odkazovke a ten odkazovač som mal asi do 21 rokov, čiže keď som niekto dovolal, tak to dobrý deň, tu je Ravo Peďa. Pekné. Ale na nešťastie sa mi to vymazalo. No. Ale musím povedať, že máš hrubší a silnejší hlas ako Rytmus, napríklad. Fakt? Sa mi tak zdá. To si nečakal, že? Dobre, poďme sa baviť o dôležitejších veciach a to je tvoj album Fresh, ktorý vychádza práve dnes, inak v piatok 13. Nebojíš sa teraz, že bude nejaký taký prekliatý, že trebárs nebude dobrá predajnosť alebo reakcie fanúšikov? No, tak ako predobjednávky máme dobré, čiže akože album sa celkom zatiaľ dobre predobjednáva, čiže o toto strane ako nemám. Uvidíme, jak to bude v obchodoch, lebo teraz sa to dostáva do obchodov. A neviem, no tak... Si poverčivý napríklad? Vôbec. Ani znamenia, ani nič také. Napríklad ja som ryba a ryba je v znamení, že sú citliví, romantickí a introverti a ja som úplný opak. Ja som úplne extrovertné hovado. A vedia plávať ešte k tomu. No, ešte k tomu. Takže symbolicky, teda poverčivý to vôbec nie, ale tento album obsahuje 13 pesničiek napríklad, takže to môže byť taká súvislosť. Presne tak to vyšlo, akože my sme, jasné, že keby to vyšlo o týždeň skôr, tak by sme boli radšej, ale trošku nám dával čas nám nedoprial, jak sme mohli si mysleť a tak vychádza to tak, že 13 pesničiek, piatok 13. ešte keď sa predalo 13 000, tak asi si kúpim 13 aut a potom 13 domov a neviem čo ďalej. Takto, tá 13 ti akože prirastie k srdcu. Počuj, Rugby, taká základná otázka, všeobecná, potom sa môžeme baviť aj konkrétnejšie. O čom je album Fresh? Je teda svieži a šťavnatý? Ako to aj v preklade znamená? On je o tom, že vlastne, keď si to aj zoberieš, tak tá scéna hip-hopová a tak všetci sú tam väčšinou ľudia, ktorí majú okolo 30 rokov. A ja som asi najmladší z tých, čo vydáva nosiče. Koľko máš rokov? 24. Ja mám 24, ostatní majú okolo 30, aj viac možno niektorí. Bacil má 33, pomaly. Kto? Bacil. Aha, Bacil. On bude mať 33 na budúci rok, no je to starý človek. Kristové roky. No a dúfam, že tak nedopadne. No a tým, že je to také inakšie, je to svieže, je to také, niektoré veci sú tam také, ktoré ešte tu nikto neurobil na scéne a tie pesničky sú vtipné, mladé, sú tam témy, ktoré by mali zasahovať aj nejako môj ročník a túto skupinu, čiže preto Fresh, no. Keď si pustíš každú pesničku, tak každá je inakšia. No a teraz si pustíme práve tú titulnú s názvom Fresh a k tejto pesničke vznikol už aj videoklip, kto by si ho chcel pozrieť, nájde ho na stránke radioone.sk, no tak si vypočujte túto skladbu a urobte si svoj názor a potom budeme s Rugbym pokračovať v rozhovore. Súhlasíš? Súhlasím, počúvajte. V 16 hodín 26 minút z Rádia One ste počuli najnovší single Rugbyho s názvom Fresh a táto skladba pochádza z rovnomenného albumu, ktorý vychádza práve dnes, čiže volá sa Fresh Rugby. Ako sa ti počúvala táto pesnička? V pohode, tým, že som ju počul asi 355 krát, tak... To máš takto zrátané? Vieš čo, museli sme, lebo písal som to, počúval som to, potom sa upravoval na tom zvuk, potom sa tam niečo možno vymienialo, čiže každú vec som počul minimálne 100 razy. No a k tejto pesničke vznikol aj, tak by som povedal, že odvážny videoklip. Dá sa povedať, že odvážny, ak áno, v čom bol odvážny? Je to také drze, je to také trošku egotripové, také na taký americký štýl, niekto to môže zobrať, niekto to nemusí zobrať, ale o tom to je, že nech urobíš čokoľvek, akokoľvek, nezmeníš, že som fresh, proste môžeš si hovoriť, čo chceš, ale proste toto je fakt, môj vek je fakt,
moja mladosť je fakt a to, že proste takisto robím nejaké veci, ktoré sú fresh, tak to... Áno, už o 10 rokov budeš mať iné zmýšľanie. O 10 rokov budem dávať pesničku, že som old, som old. No, takže už máme teda predstavu, čo nás čaká. Počuj, ako tak pozerám na obal tvojho nového albumu, tak mám pocit, že si aj trošku nabral. Či to je fotoúprava? Práve, že som schudol. Áno, schudol? Skôr, hej, no. No, tak... A tak potom je to asi v pohode. Inak... Tam mám 78 kg, 77. 77, pri akej výške? 1,84 m. Tak ešte by si mal nabrať tých 6 kg približne. To máš takú... Ja mám chudé nohy, to tam nie vidieť. No dobre, však máš dlhé rifle. Počuj, ja si myslím, že treba sa trošku odhaľovať, lebo to je v súčasnosti aj také moderné, najmä za veľkou mlákou, čiže určite aj tak by som povedal, že rád provokuješ? Myslím si, že k tomu to patrí. Tak čo ja viem, no normálne, ja som vôbec neodhalil nejako inak, som tam, keby som išiel na kúpalisko. Vieš, oni to tak napíšu, tí novinári, že si sa odhalil, no. Odhalil som akurát tak. Trup, ktorý je úplne normálna vec. No a teda máš v pláne pri nakrúcaní videoklipu nejakého ďalšieho trošku pritvrdiť a šokovať možno? Že by som spodok dal dole? A zase že by som bol v tričku a spodok si dám dole? Áno, napríklad tak, alebo inšpiruj sa Miley Cyrus. Že by som sa opálil na guli. No, ale na také inej. Na niekoho gula, čo? No napríklad, dobre. Na Rytmusových napríklad. Dal som ti peknú myšlienku? Povedz, že áno. Krásno, mám dobrý pocit zo seba. Som rozťahal vajcia. Dobre, no budú ešte teda zaujímavé tieto debaty s tebou. Počuj, na tomto albume vraj nájdeme aj tvoj pohľad na svet alebo nejaké názory na spoločnosť, tak skúsme byť trošku konkrétnejší, aký máš názor na spoločnosť, zamerajme sa na tú hudobnú oblasť možno. Ja, tak vysvetlil som to v 13. pesničke, v tej poslednej, v tej spoveď. Že vlastne je to také, že všetko je to na oko a tak, ale v skutočnosti je to trošku iné a myslím si, že každý na každého nejako trošku nakladá, alebo tak a kidá. A není to až také, jak to vyzerá nejak z normálneho pohľadu, že všetci sú kamaráti, to tak vôbec není a nikdy to tak ani nebolo, ale čo už. Kto kydal na teba v poslednej dobe? No však nikto, tí traja chlapci, krásni. Rozmýšľam, že ktorí to boli. Krásne nebol ani jeden, ale traja boli. Dobre. Počuj, Rugby, budeme rozprávať sa ešte ďalej o tvojom albume. Zahráme si ešte jednu skladbu Pod papučou, ale neskôr. A počúval som už túto pesničku a musím povedať, že je naozaj pravdivá. No ale v tejto chvíli si dáme Katy Perry. Dobre? Nech sa páči Katy Perry. Dajme si Katy Perry a Walking on Air z Rádia One. Rádio One. Všetky hity. Daj mi ešte jednu šancu milovať ťa znova. Chcem, aby si bola 16 hodín 36 minút z Rádia One doznieva Rytmus so skladbou Daj mi ešte jednu šancu, nech to všetko napravím. Toto bola pesnička pre teba, Rugby. Ale nie, však to bolo dávno nahraté. Ale teraz sa to hodí. Teraz sa to hodí, ale to je fikcia určite. Aha. Science fiction. Dobre, nebudem už do toho viac vrtať, ja som teda len tak na margo toho, ale že... dobre, ja mám rád takýto humor, rozumieš? Áno, tak možno sa ešte teda k tomu vrátim. Tak teda čo, odpustil by si mu? Za čo? Za to, že mi nadával akože na matku, alebo tak to sa neodpúšťa, vieš. Že? To sa neodpúšťa. To sa neodpúšťa ako človeka, už neberža ani ako človeka, dá sa povedať. Dobre. Rozmýšľam teda, že ideme teda hovoriť o albume Fresh, pretože kvôli tomu som si ťa sem pozval. Zrodil sa vraj v rekordnom čase. Koľko to trvalo, keď v rekordnom čase? Ja tak si predstavujem rekordný čas 2 týždne. Vieš čo, rekordný čas je taký, že ja som odišiel, potom jak som urobil Čau Paťo, a tam som vlastne na konci povedal, že album pripravujem, že chystám album. Tak nakoniec, potom som išiel na dovolenku hneď a som rozmýšľal nad tým, že ja však nemám nič nahraté, nemám ešte nič napísané poriadne. A začal som nad tým makať, ale mal som už témy, mal som už nachystané podklady, mal som už témy nejaké, tak som už potom robil, niekde som mal urobené refrény, robil som texty hlavne, nahrával som a tak v decembri to už bolo. 25. sme to odozdávali do lisu novembra, čiže bolo to za nejaké 3 mesiace, dá sa povedať, možno aj necelé. Zvyčajne teda asi dlhšie trvá, kým vzniknú nejaké takéto... niekedy aj rok a pol. Akože ja som mal témy nachystané, ktoré som mal aj rok, ale do písania som sa začal púšťať až niekedy v septembri. 2 veci som mal možno spravené a 11 vecí som mal urobiť. A čo ťa tak inšpiruje, keď píšeš takéto texty? Všelijaké napríklad
Svine, tu vidím názov skladby. Tak svine sú... O kom je to? To je o zvieratkách, lebo teraz zabíjačky sú, no. Nie. Svine to sú vlastne ženy, ktoré namiesto toho, aby si našli normálneho partnera, si väčšinou zoberú vždycky ženatého muža a tým vlastne rozvratia rodinu. Čiže kvázi také, zase sme pri tom, zlatokopky. A aj tak nikdy si nikto nevezme, vieš. No? Nie je to len o tom, že by to bolo kvôli nejakým peniazom alebo tak, ale nedbajú vôbec na to, či ten muž vôbec má nejakú rodinu alebo nemá, vieš. A zaujímavú tu máš skladbu s Kalím, Keď vojdem. Kam, keď vojdeš? Keď vojdem do klubu, začína sa party. O tom to je. Takže normálne tu máme trošku také ukážky. A počúvaj, Ranný bubák ma zaujalo. A Ranný bubák je o tom, keď ráno staneš, no. Máš strašný boleh hlav z toho, že si vypil veľa alkoholu. Okrem iného? Otočíš sa a je tam... Bubák. Je tam ranný bubák. A nevieš, jak si sa s ním mohol vyspať, za akých okolností a prečo... S ním alebo s ňou? S ňou. Aha, dobre, čiže ona je ten ranný bubák, teda bol si napitý tým pádom a nevedel si, koho si dotiahol do postele a zrazu ráno si to zistil. Ráno som to zistil a skoro ma to zedlo, tak ti poviem. Počúvaj, toto je, my sme mali tak s kamarátmi, že večer sme nejakú babu, alebo teda viac ich zbalili a potom na druhý deň sa pozeráme, že... si povedal, že ste viacerí jednu babu, takže bol tak... to pekný gangbang. Nie. No teda, a potom sme si povedali, že vlastne na druhý deň, že veď oni sú špatné. No, takže to je asi ten prípad tejto pesničky. To aj ty si hovoril, pamätáš? Počkaj, mal si tej frárku, alebo nemal? Nemal si, že? Tak by sa tu teraz rozprával so svojím kamarátom, aby teda bolo jasné. Manažerom, kamarátom v jednej osobe. Majom, že hovoril, že krásne Angličanky sme, že máme na fotke a že strašne nás chceli. Ukázal tú fotku, jak sme sa s nimi fotili a také obľudy si ešte nevidel. Vieš, Angličanky typické, vieš, proste žiadne zuby, vyvrátený ksít. Také hamburgery? Jasné. Také typické hamburgery. 50 kg nadváha, určite, obezita. No a ešte keď taká baba dá chlapa pod papuču, tak to už je problém veľký. No a taká nedá si pod papuču, keď dá, tak potom lutujem aj toho chlapca. No a preto hovorím... Tak či tak ho lutujem, no. Pod papučou si, bol si, nie si? Nebol som asi nikdy. Možno budem a nie som aj teraz. No. Keď budeš starší, možno. Preto to hovorím, lebo jedna z tvojich pesniček sa volá Pod papučou a práve teraz ju aj zahráme z najnovšieho albumu Rugbyho, ktorý sa volá Fresh, takže skladba Pod papučou. Pod papučou. Túto pesničku venujem všetkým chlapom, ktorí vďaka svojim polovičkám prišli od svoje majce. Sám, tak máš silné slova, no keď príde stará, tak ostaneš doma. Si pod papučou, pod papučou. (16:51 z Rádia One). Pozdravuje Lukáš aj Rugby, ktorý je stále mojím dnešným hosťom. Dúfam, že sa cítiš v pohode. Cítim sa tu fantasticky. Až fantasticky? Až fantasticky, pretože dobrá atmosféra, príjemné posedenie s tebou. Necítiš sa tu pod papučou, že? Ja sa vôbec necítim pod papučou. No a to som sa chcel inak opýtať, lebo pred chvíľou sme počuli tvoju skladbu Pod papučou z nového albumu. Tak skladba je to veľmi pravdivá, musím povedať. Sám hovoríš teda, že si teda asi nečerpal z vlastnej skúsenosti pri písaní textu? Z vlastnej nie, ale mám zopár takých... kamarátov? No, dá sa povedať, že proste niektorí ľudia v mojom okolí zažívajú takéto nejaké vecičky a ja som to dal na papier a super. Ale tak vždycky na každom texte si to musíš niekedy nejako tak pretransformovať, že nedá sa to urobiť, že všetko presne tak, ako to naozaj je, ako si to počul, ale je to ovplyvnené skutočnosťou určite. A koľko si to písal, takýto text, napríklad, možno toto konkrétne? Toto? Deň. Iba deň? Toto deň. A to tak večer, alebo po práci, alebo kedy? Refrén som už mal dlhšie urobený, ale robil som to tuším ako predposlednú pesničku a text, vlastne slohy som urobil za deň a do práce nechodím, čiže normálne som o 2:00 alebo o 3:00 alebo kedy po obede. Ty nechodíš do práce? Moja práca je repovanie, vieš? Ja, áno, to je pravda. To je po nociach, čiže som jak Batman. Cez deň spí a noci ide do akcie. Niekde lieta, pravda. Takže pod papučou nie si a keby si bol niekedy, vieš si to vôbec predstaviť? Že toto, čo si tam spieval, že by si zažil? Ja som taká povaha, čo potrebuje trošku viacej slobody, už len na svoju nejakú seba realizáciu, vieš, a tým, že chodím po celom Slovensku, aj do Čiech chodím párkrát vystupovať, čiže
Potrebujem mať tú slobodu a mám ten kočovný život v sebe a nemohol by som byť niekde utláčaný nejakou osobou a byť stále doma vtedy, kedy mi ona povie a ísť tam, kde mi ona povie, robiť to, čo mi ona povie, to proste, ja si robím to, čo ja chcem a snažím sa byť tolerantný aj ku nej a nech je ona ku mne. A ja to mám našťastie tak, že nie som pod papučou, lebo tiež si to neviem predstaviť. A kto si to prizná, mi povedz. Kto si to povie, že no ja to mám tak, že ja som pod papučou. No tak nikto si to asi neprizná. To je tiež pravda, že asi nie len potom okolie to nejako spozoruje. Každý mi hovorí, že ja to chcem. Však ja to chcem. Byť s ňou proste každý deň, 24 hodín denne. Jeden taký kamarát povie, ho zavoláme von, že poď von, a nie, mám čajku. Tak potom si z toho robíme srandu. Ale zase nie je to až v takom veľkom rozmere, ako ty si spieval v tej skladbe. A čo som sa chcel ešte opýtať, nevieš? Neviem, kľudne sa ma spýtaj hocičo iné. Pod papučou... Chcem na to urobiť klip, to si sa ma áno, lebo už teda jeden klip máš k pesničke Fresh a teda najbližšie chystáš k pesničke Pod papučou, teda dobre som to pochopil? Je to možné, uvidíme. Tým pádom, že nechcem robiť tie klipy nejako až tak jednoducho a lacno, chcem, aby to super vyzeralo. Čiže nechceš to točiť na mobil? Nechcem to točiť na mobil, chcem tam mať aj trošku nejaký kompars alebo také niečo, aby tam bola nejaká pointa, dobrý nápad, aby to pekne vyzeralo, čiže hádam sa zarobia nejaké peniaze a budeme točiť Pod papučou. A práve teraz mi napadlo, čo som sa chcel opýtať, že ty máš partnerku z tanečnej skupiny Ladylicious, ona teda nemá tendenciu, že by ťa držala na krátko? Nie, však ona vystupuje takisto, vlastne, jak ja. Takisto. Čiže my piatok, sobotu sa väčšinou vôbec nevidíme a tým, že ona žije v Bratislave, ja tam žijem s ňou a niekedy musím odbehnúť aj do Nitry, takže nie sme spolu každý deň. A s kým si spolupracoval ešte na tomto albume? Spolupracoval som s Lailou, so spevačkou Lailou. S tou máš pesničku, že Donaha. Aj to by bol zaujímavý klip inak? No, to by bol. Tam by si sa mohol odhaliť, to, čo sme hovorili na začiatku. A to, že vieš, koľkokrát sa ja budem odhalovať, vieš. Čak, necháš si to tričko a pôjdu dole rifle, tak si to hovoril. Jasne. A Laila pôjde celá, no? No, tak je tam Laila, je tam K.I.O. alebo K.Jazz. K.Jazz, ten nitrianský rapper, čiže všetci, čo počúvajú Nitre a okolí, musia určite poznať K.Jazza. Samuel, čo je Samuel Tomeček, si so spolupracoval aj na predošlom albume Abnormal a podľa mňa fantastický refrén, úplne to zaspieval jak pán. Som si nemyslel, že tá skladba vystrelí až tak a mám z nej najlepšie pocity, keď ju počúvam. Keď vojdem, to mám s Kalim, Kali asi netreba predstavovať, to pozná každý, všetci ho googlujú podľa štatistík. A nie si sám, Dominika Mirgová, to bola jasná voľba, lebo však máme LASKA spolu. Áno. Je to veľká vec, to bola, veľký hit v rádiách. Možno bude aj toto, je to trošku niečo také osobnejšie, je to trošku také na ten systém a na tú spoločnosť, nejaký názor a nie je to až také pozitívne, ale zase je tam v to, že môžete byť jedno vlastne, čo hovoria na teba druhý, alebo keď na teba niekto nadáva, alebo keď si seba niekto robí srandu. Proste ty tým, že absolútne to nebudeš riešiť a pôjdeš ďalej, iba rozbiješ všetky tieto dohady a všetky tieto nadávky okolo teba, ktoré sa šíria. A čo hovoríš na Celeste Buckingham? Celeste Buckingham je super spevačka, asi to vyzerá tak, že to dotiahne ďaleko a bude z nej celosvetová superstar. Tak si ju aj teraz vypočujeme v skladbe Crushing My Fairy Tale. Yeah. No, 5 minút po 17. máte stále naladené Rádio One a ešte stále je mojím hosťom rugby rapper Rugby. Čau. Čau. No, všetko, čo sme asi chceli o tvojom novom albume s názvom Fresh, tak sme už asi aj povedali. Krst bude, chystá sa, zatiaľ je všetko v nedohľadne. Je to tak nedohľadne, pretože chcem, aby aj ľudia si to napočúvali, to CDčko, keďže to vychádza dneska, takže ešte raz. Piatok 13. mimochodom. Piatok 13. vychádza, na Rugby.sk sa to dá aj predobjednať, alebo objednať. Do nedele, môžem povedať to, že do nedele sa všetky CDčka dajú ešte podpísané urobiť, lebo sme mali trošku veľa ponúk a urobili sme to nielen na 300 kusov, ktoré budú podpísané, ale budú podpísané CDčka, aby sme urobili nejaký krok fanúšikovi. Až do nedele sa budú podpísať. Takže normálne aj s venovaním to bude. Áno. Všetky objednávky do nedele budú podpísané. Pekný darček na Vianoce. Mám čo robiť, no. No. A už teda, keď sme pri tých Vianociach, sa nám blížia pomaličky, o pár dní to tu je, tak aký máš ty vzťah k týmto sviatkom? Stresuješ, alebo týka sa ťa predvianočný zhon, alebo máš to tak na saláme? No tak, keďže Abnormal predtým album sme vydávali cez leto, čiže som mal Vianoce úplne pokojné, jediné, čo som riešil, bol Nový rok, videoklip, ktorý som robil a tento rok to bolo vážne, že fuška, nemám ešte nič nakúpené nikomu. Ani ja, ešte máš čas.
A milujem tie sviatky, no. A teraz to bolo trošku hektické, mal som ten album, musel som to nejako odpromovať tým aj, že si to vydávam sám spolu s mojím kolegom, partnerom. Nie normálnym partnerom. Ja som tak zamyslel, že teda tak systou z Ladylicious. S kolegom, s ktorým máme na starosti toto vydavateľstvo, tak bolo s tým veľa roboty a nemal som to čas ešte tak užívať, ale už chodím na vianočné trhy, možno aj dneska pôjdem do Nitry na vianočné trhy, do mestečka. Takže kto chce stretnúť rugbyho a pochytať si ho, treba ísť do Nitry na trhy. Pohľadkať si ho, alebo daj mu Tatranku dozadu. Kam dozadu? Naše máte meno. Aha, dobre. Takže ľúbiš túto napolitánku však? Ježiš, dobre, ale môžu hovoriť reklamy, čo? No však preto tak hovorím, že už nebudeme teda, možno do čižmičky sa nejakú dostal pred pár dňami na Mikuláša pred týždňom vlastne. Dostal som aj mandarinky a tak, oriešky. Tieto zdravé veci ja mám rád. Pozor, aby si zuby nevylámal. Pozor. No. Pozor. Počuj, ešte do konca roka nejaké vystúpenia budú? Budú, ešte máme nejaké Čechy, neviem to teraz definovať, tuším Hodonín, neviem, fakt teraz to... Všetko si nájdu na tvojom fanpage, nie? Jasné, keď bude nejaká akcia, tak sa to tam dáva a fanpage je Facebook, /Rugby Oficiál. Rugby, nie G. Lebo aj takí boli. Sú takí, no dokonca som bol na jednom plagáte raz napísaný Rugby. Dokonca. No a nám raz prišla pošta, že Rádio Van, normálne. Takže niekto to berie tak foneticky. A čo som to chcel? Dobre, tak budú nejaké vystúpenia a vlastne Silvester sa blíži, no, budeš pracovať, vystupovať, alebo niekde budeš na chate pažiť. Dostal som ponuku, ale nebolo to na horách, už konečne som chcel byť na horách, tak pôjdem asi s priateľkou a s nejakými kamarátmi, pôjdeme na hory, budeme bordovať a tak a teším sa na to tým, že ešte som ani nebol tento rok, nemal som kedy. Tak. A myslím, že ti nič neušlo, zima je pred nami celá ešte len. Jasné, no ale tak potom prídu tie veci a zase koncertovačky a tak s týmto v januári, februári ohľadom tohto nového albumu, prezentácia toho všetkého, takže dúfam, že to budem všetko stíhať, ale... Takže dopraj si oddych teraz. Kopcovačky mám veľmi rád. Dobre, mal by si teda dopriať oddych počas tohto obdobia vianočného, lebo potom sa spustí lavína koncertov, ako si teda povedal. Aj ten krst zrejme sa bude riešiť po novom roku. Jasné. Tak dúfam, že sa o ňom aj dozvieme, aby sme vedeli. Určite, možno ťa aj zavolám. Zavolaj ma, dobre, nemám čo robiť, prídem veľmi rád. Počkaj, to snilo teraz tak blbo. Ale... Si sa mi ponúkol, čo sa hovoríš teraz? Zavoláraš. Som sa mu tu ponúkal. Ale vieš čo, keď už sme spomenuli ten nový rok, tak zahrajme si tú skladbu, ktorá vyšla minulý rok a volá sa Nový rok. Tak ale to je jak Last Christmas, sa môže púšťať každý rok, vieš. Áno, môže sa púšťať. Síce ešte ten nový rok, ešte by sme mali počkať pár dní, ale že si to ty a že si práve tu, tak si ju zahráme a pripomenieme túto skladbu, OK? Jasné, a oslovujem každý piatok ten nový rok. Super, Rugby, ďakujem veľmi pekne, že si bol dnešným hosťom. Ďakujem veľmi pekne aj ja tebe a zdravím všetkých ľudí, ktorí ma počúvali alebo ktorí počúvajú Radio One. Zdraví vás RAKBY. A držím palce, aby teda s tým albumom to vyšlo a keď vyšiel teda piatok 13. aby naopak tento deň bol pre teba šťastný aj pre tvoj album. Ďakujem ti veľmi pekne. Začína najväčšia oslava, kedy starý rok vyhádzal dostava a ver tomu, že my sme práve tí, čo nepotrebujú na výbuch rakety.